Už nahrával, už. Hej, no poď. Ale pusti do tých. No. Jo. Takto. Milý Peťko. Otvor to. Peťko! A keď si dospelý, už máš adult. To môže slavovať. Poj sa ako peňaženka. Poj peňaženku som si rozopol. Peniaze tam nenadaj, darmo hľadáš. Samo chudo. Ideš ďalej. Hej, poď ďalej, tu to máš, aha. Myslí! To máš, že tam každý ti nepovedal. Neokrepne. Ukáž to. Prečítaj si. Preukaz fyzickej osoby s ťažkým zdravotným ZTP. že držiteľ Peter Budač, dátum narodenia pred pár dňami, trvalý pobyt u Danky, Šinžiaku dneskaj. Spôsobili chodiť za podpis držiteľa preukazu, otlačok pečiatky úradov práce, sociálnych vecí a rodiny a podpis oprávnenej osoby. Holiši. Ďalšie. Počkaj, Slovenská republika, občiansky preukaz, Budač. Meno Anna Mária. Pohlavie Noroňunita. Dátum narodenia, a či ja viem, má 15 rokov. Pubertiak, píša sprosta. Rodné číslo Danka má peňaž. Že tam vydanie ešte sa nám nevydalo. Platnosť v živote nič neplatí. Ešte sa nám nevydal. Ty máš omaľovanky, kokot, nemusíš aj fifu doma ako kokot. Tak, ale pekne vymaľuješ. Tam máš princezničku. Princeznička, tam máš popelka. Snehulienku, more. Či snehulienka, či čo to je? Ježiš! Bude na zlatom láske, aha. Máš masky. Mám ficky. Som vypísal. Hej, kokot. Si vypísal. A počúvaj, otvor si vyskaj, že som ochutnal. Choď tam aj ty. Tu máš Adam. Osobne zavolám, že mám 5 metrov. On sa chce boskávať. Veľa šťastia. To nie, toč mňa. Teraz nastáva čas boskávacia. Máš sa dobre.